Slovensko bude v kategórii software design zastupovať tým OUNET. Ich projekt umožňuje prehliadanie webových stránok aj v prípade slabého alebo žiadneho internetového pripojenia. Profesorka Mária Bieliková z Fakulty informatiky a informačných technológií STU v Bratislave. Študenti vytvorili niečo, čo umožňuje aj bez internetu surfovať po internete. Znie to veľmi zvláštne a divne, ako je to možné. Každý ten používateľ tohto systému si pomocou tohto systému môže vytvárať svoju vlastnú webovú pavučinu. A nie len to, ale môže ju navzájom zdieľať s ďalšími, čo je veľmi úžasná vec napríklad pre školy. Vy v čase, keď ste na internete, tak sa vám sťahujú zaujímavé stránky, ktoré by nás mohli zaujímať, ktoré si klikli naši kamaráti, aby potom, keď nemáme internet alebo máme veľmi slabé pripojenie, sme mohli naďalej pracovať tak, že ideálne by sme to nemuseli ani zbadať. Študenti aplikáciu testovali na 2 stredných školách na Slovensku a na strednej škole v africkej Keni. To bola veľká výzva pre študentov, lebo okrem toho, že tú myšlienku vymysleli, tak museli ju dostať do produktového stavu. Keď prišla príležitosť, aby sa tento projekt mohol používať na školách v Keni, tak prvá vec, no dobre, ideme do Kene, tak to tam nainštalujeme. No ale to celkom dobre nejde, takže boli prinútení vytvoriť niečo, čo sa dá vlastne úplným laikom z CDčka nainštalovať. Momentálne je projekt v štádiu, že sa to tam testuje. Naozaj nie je to jednoduché. My sme ako fakulta, univerzita poslali 2 naše veľmi staré notebooky, ktoré sú vlastne dneska ako servery, pretože sú najlepšie notebooky v celej oblasti široko ďaleko. Finále v Sydney začína v sobotu 7. júla a potrvá do útorka. Súťažiť bude 106 tímov z celého sveta. Súťaž prebieha v 3 kolách. V každom tom kole študenti prezentujú ten svoj projekt pred porotou. V tom prvom kole sú v porote 4 členovia, potom neskôr sú 6 a v tom poslednom ich tam je ešte viac. Deje sa to celé paralelne za veľmi presne definovaných, striktných pravidiel, pretože tí študenti sú neuveriteľne vystresovaní, každý z nich chce vyhrať a každý sa pozerá, každý si myslí, že ten jeho projekt je ten najlepší. Porodcovia sa musia veľmi pozerať na to, aby dodržali všetky podmienky a aby, a to je asi to najdôležitejšie, to celé bolo pozitívne, aby sa tam všetci cítili ako víťazi, lebo oni už tým, že tam prídu, sú víťazi. Okrem kvality návrhu sa hodnotí aj jeho funkcionalita, dizajn, využiteľnosť v praxi a schopnosť prezentovať riešenie pred medzinárodnou porotou. Jej súčasťou bude už po 3. rok aj Mária Bieliková. Sú to úžasné pocity, jednak obohacuje nás to všetkých a z druhej strany každému by som prijala zažiť tie žiarivé očká tých študentov, keď potom sa s nimi stretnem na chodbe, oni ma poznajú, oni si ma pamätajú a oni sa pýtajú a oni sú celí nadšení, sú vďační za každú poznámku k ich projektu a to je vec, ktorá minimálne mňa nabije na celý ďalší rok a dodá mi energiu, aby sa dalo aj tu na Slovensku